prečo by sme mali veriť tomu, že u toho Zeva to bude úplne inak? Jak my tam skontrolujeme, či tam tie filtre sa menia tak, jak majú? Ja chápem, áno, že sú tam nejaké tie monitoringy. Jednoducho my vám neveríme. Takže to není nič proti vám, akože vôbec nie, ja to len konštatujem všeobecne, dobre? Ale ja na to odpoviem. Jednoduchá, podstatne vyššia miera kontroly. Zevo, ten komín, má tzv. Automatizovaný monitorovací systém, to je kontinuálne monitorovacie zariadenie, ktoré meria tie látky 24 hodín denne v polhodinových intervaloch, aby sme boli objektívni, pozor, dioxíny medzi nimi nie sú, tak? Teraz som to povedal, aby sme boli pojenak dioxínom, ale podstatnú väčšinu všetky látky, ktoré sa dajú merať, automatizovane meria. Tie výstupy, ten stroj je zapečatený. Prevádzkovateľ do neho nemá prístup. Výstupy z toho sú vyvedené na normálne inšpekcii životného prostredia. Okrem iného sú povinne zverejňované, prevádzkovateľ ich musí zverejňovať, ale to nie je podstatné. Podstatné je, že prístup k tomu má inšpekcia. A tie látky a meracie parametre sú nastavené, ten rozsah je stanovený tak, že vy presne viete z toho komína, v akom režime to zariadenie prevádzkuje. Dioxíny sa kontinuálne merať nedajú, áno, o tom je tiež veľká odborná debata, až vymyslí niekto kontinuálny systém, určite bude zavedený. Merajú sa štandardne kvartálne, 4-krát za rok kvartálne pri plnohodnotnej plnej prevádzke. A keď si vezmete dáta zo všetkých zevov v Európe, sú verejne prístupné všetky tieto meracie správy. Európska komisia, jedna z tých technických inšpekcií, vydáva 1500 stranovú buchlu každých 10 rokov, kde sú tieto dáta prístupné. Drvivá väčšina, všetky sú pod limitom, drvivá väčšina je hlboko pod tým povoleným limitom.